Čaute ľudia, dneska som Tia Krajba, som tu do štúdia Mačkou. Hello, už som naspäť, už som doma, nie som Bosne a Albánii. No tak to je geniálne. Tá Wi-Fi ti fakt chýbala. Keď si pamätáte tie videá, keď sa vždy sekol. To bolo dobré. To ma pekne štvalo. A je to tento poskynutý zlodej. To odvolaj. Ty nube jeden. Čo děláš, nube? Vieš, mám ti ukázať, kto je pod tou vecou. Chceš vidieť, kto je pod tou mačacou vecou? Noob, a to je hovienka. Toto mačacou vecou je, vieš čo? Čo? Skaj nebugni. Tvoja mama. Ty si tak... Ja bugnem, to si dokresať do pútka. To sa chvíľme. Akože čo na mňa mieríš, ty jeden ušatý zlodej? Počkejte, ne? Ty čo myslíš? Čo na mňa mieríš? Čo na mňa mieríš? Nube, upokoj sa. Auto štípe, ty noob, čo tam máš, bro? Tu mamu mám. Čo? Tak to zelený. To som pod tou mačkou ja. Toto dostalo zo mňa. Ty si nezahrával. To povedal na stopu. Dáš húbku. A dosť nemám na to nervy a vieš, čo máš robiť. Ne, nechajte ma. Aspoň keby vedel, že tam bude štúdio Mačka. Poď sem. Každé ráno je tu luková mačka, takže... Nechaj, ja ti utečem, nube. Au, moja zuby. Pebiam. Trapa do nohy. Au. Počkej, im ľudia osnajpnúť. Štúdio Mačko na bok. Na bok. Au, to bolo bez očí. Nie. Čo si myslíš? Ty jeden potkan. Vím mu do fejsu. Vlez tam, ty... Tak ideš bojovať? No idem. Vieš ak jednu? Ja ti dám. Ti dám? Ja ti dám jednu takúto. Jeden. Nube, čo ty tu pekáš? Au. Bolia ťa zuby? Vlez naspäť, alebo ti... Bolia ťa tvoje gule. Vieš čo, ja ti odmachnem tvoju babu. A čo odbachnem tvoje uši špinavé. Počkaj, nevieš prestreliť, lebo vieš o tom, že pod tým oblekom je človek? Vieš o tom, že pod tou maskou máš vieš čo? Ľudia, o pár dní vyjde také video, že mačka, napodobnil som tým jeden som napodobnil a Tam je padák. ja som vyrástol, dal som si to do oblečenie, posiloval som a tak som vznikol. Nube. Tesla. Je tak. Čau. Počkaj, niečo dám La, kokonat. pod tým oblekom je človek, ty teraz si nechápeš. Chápeš, že vieš čo? Ja som sa nahneval. A sa uspí.
trafím. A to je... A ty odstrojím. Bolí ťa tvoja hlava. Mňa nič nebolí, ja som prestrelil. Keby si vedel, čo ukrývam. Toto. Ale on ešte nezomrel. Iba odpadol. Odpadol som z svojej mamy. Bolí. Nemal si hovoriť takéto. Aha, popke tomu. Teda kvôli tomu. Viete, čo bude. Ja videl, že to videl. Čo mi robiť? Ty, kde si ty? Špinavá, smradlavá, mačka! Co sa stalo? Kde je? Tvojej mame. Počkaj! Hore ruky dole dáte, ukážte. Hore ruky dole dáte. Viete čo? Strelám. Najstrelnejšia bulka bude presne do stekla. Tráfa do stekla, prestrel. A teraz to bude povedať. Díval si, baváš to. Bolí. A teraz veľmi krásne chcelo ísť od skehna po koleno. Bolí aj chodidlo. Chodím do normálneho videokazíko. Vidíš moje zuby? Co tu? Hej, ty, had jeden špinavý. Tu máš dostav. Vojec. To vieš čo? Netrafil som to. Poď ku mne bližšie, chcem ti čo povedať. Ja som to. Nie, poď ku mne bližšie. Prosím, bližšie. Ešte bližšie. Trafil som ťa. Bližšie, bližšie. Ešte bližšie. Vieš čo, ty Jigsaw, neotravuj. Bližšie, prosím, choď bližšie. Jed. Tak to robiť. Jedové zuby. No vieš, čo ty? Jo, už čo ty? Uškačil som ho. Ja som povedal s nohou. Si to ty budeš myslieť, že ma budeš škrtiť? Poď tu. Ty. Ja sa vyberám. Stelo. Idem ho zabiť. Ale počkaj, iba podcast ide podľa trampolína. Wow. Au, au. Uj. Nie. Počkaj, mu to trafím do mozgu. Veľmi neprestovské hno. Au. Ty si predstavil lítko, tam bolí. Tak počkaj. Nech sa mi moc pochýba čas v tele.
Stoj. Kuknij sa na mňa. Jest real life. Jesteś. Nie trafił. Počkaj, ty. A ja trafil. A, vieš ko. A, počkaj na mňa. Víš? A, bum! Tu máš pluské na jednu. A na to už nespravil lístko, lebo vieš, že ak vydáš veľa rán a dosol si tých, ty to rozpustí. Pučicho! Vieš čo, či ja to poviem. Vieš, že patrí. Teraz. Počkaj, ho posuniem. No, perfekt. Vieš, že patrí. Posuniem ho. A patrí aj sem. Čo to je? O pár rokov neskôr. Počkaj. O môj Bože. Čo je to sení? Čo s ním je? A toto by bolo všetko, dneska som tu bol jaká ryba. Všetko to bolo málo. No a tu máte hada, zlodil hada, ktorý teraz po 5 rokov skončil. A pozrite, keď vás studovačka a dajte mi odber.